Takže hoďte, dnes je pondelkové, vy sa pozeráte už na 13. video z cyklu 365 dní. Ja si tu momentálne hrám trochu Eurotrack Simulator, moju obľúbenú hru, a dnešné video bude tak trochu o hraní. Myslím si, že medzi mojimi čitateľmi je celkom veľa hráčov. Moment, to takto prakujem trošku na blok. Hola? Hola? Poď sem. Okej. Vidím na slušňáka a idem sa prepnúť trochu s kamerou. Takže ako som povedal na začiatku, myslím si, že medzi mojimi čitateľmi je dosť veľa hráčov, možno aj nejaké tie hráčky. Takže dnešné video bude o hrách. Tak to na začiatku týždňa, nech vás netrápim s ťažkými vecami. Momentálne, ako ste videli, hrám Eurotrack Simulator, trocha toho oddychu, relaxu, krásna relaxačná záležitosť, super. Takisto si rád zahrám Counter-Strike Global Offensive, trošku lepšenšia, adrenalinovejšia vec, outreagovanie, paráda. Bol by som zvedavý, aké sú vaše obľúbené herné tituly, či tiež hrávate Counter-Strike, prípadne tento Eurotrack, prípadne nejaké vaše iné top herné tituly, ktoré obľúbujete. Hoďte mi ich do komentárov, či už tu, alebo na Facebooku. Takže, a ja sa idem znova hrať. Takže, ahojte a vidíme sa v útorok.